No čo? Čo to môže byť? No Tomáš. Tomáš, to celý bol fakt. Koho by si tam chcela vidieť? Koho by tam chcela vidieť? Robokazíka, to niektorí hovorili. To teraz sú populárni aj speváci a tiež oslavujúci z rôznych politických strán, teraz je úplne veselé, ale nikto nemáme, chvála Bohu. Si ako v pošte pre teba, no kto je za to? No áno, toto je ono, toto som chcel presne povedať, že ono totiž to potom tá opona pôjde preč. No, veď tak už nech ide. No koho tam chceš vidieť? Dobre, takže sme tu všetci pripravení? Áno. Roman hovorí, že áno, Patricia, áno, vidím tam tú iskru v oku, chceme čakať, čo tam bude, dobre. Aleksandrovci to nadúpili sú, tu máme pódium, ale museli sme ich stresať, lebo že polovica autobusa neprišla, lebo nezmestili sa. Máme ešte jeden. No? Asi by som sa úplne, asi sa rozrevem, ako... Radšej nepovedz. Nechaj si to tajomstvo pre seba, lebo vyslovene tajomstvo nebudú tajomstva. Necháme to radšej tak. Ja to uvidíme, že či to bude alebo nie. Takže, vážení priatelia, v tejto chvíli mi dovolte, aby som spustil náš program, ktorý v tejto chvíli príde spoza opony. Pre Patriciu, hlavne aj Patrika. Ale hlavne pre Patru. Môžete ísť. Tam trávu bosa a rosa mi hrá rané blues. Vzduch svieži ako rosa, kráčam ráno spievajúc. Náhľad mi znovu spánok. Taťa, čo tam to robíš? Chceme zaspievať. Taťa nám to všetko. Rovno už dajte aj oponu preč. Normálne sa ako v pošte na preťahovanie nepýtajte, že to, že dajte. Odkryjte to celé. Dobrý deň. Pozdravujeme všetkých. Boli sme to pripravené inak. Netrpezlivá Paťa nám celú koncepciu takto zlomila, čo je veľmi. Takže my začneme ešte raz, Pati. Ber si mikrofón rovno. Počkaj, vytieram. Kráčam trávou bosa a rosa mi hrá rané blues. Vzduch svieži ako rosa, kráčam ráno spievajúc. Náhle mi zostane, slnko oči otvára, ja spievam, že je ráno a proste nohy ponáram. Blues, rané blues, rosa ponorené. Takže vážení priatelia, v tejto chvíli teda mali sme to naplánované troška inak, ponáťahovať, ale teraz to už môžem povedať. Keď som sa priblížil k Patricii a spýtal som sa, koho by chcela vidieť, naozaj nefalšovanou slzou v oku povedala, že presne toto zoskupenie Venus, ktorá v tejto chvíli tu si teraz pripravila nejaké vystúpenie. A Paťa, v tejto chvíli to na je to pripravené aj na to, aby si spolu s nimi zahrala. Niektorí sa vás možno nevedia, ale toto je dievčenské také zoskupenie ešte na vysokej škole v Banskej Bystrici, kde sa dali dámy dokopy. 10 rokov spolu nehrali. 10 rokov, to znamená nie len s Patriciou, ale všeobecne tieto dámy 10 rokov spolu nehrali. Mali viaceré plány, mali by dneska úplne niekde inde, ale ako môžete na nich samostatne vidieť, tak absolútne vedia, že toto je ten okamih, kedy naozaj sa slzy tlačia do očí. Paťo ide niečo zobrať, lebo on to bol
tento zosnovateľ, takže keby sme sa mali spýtať, že kto to celé zosnoval, babi si teraz idú dať presne takéto propagačné trička, aby ste vedeli, kto je kto. A ja len pripomínam, že pokiaľ si teda Patricia pripraví svoje inštrumenty, že 10 rokov spolu nehrali. 10 rokov. A teraz zrazu, preto je Paťa taká prekvapená, lebo to naozaj nečakala. Teda pýtam sa, Paťa, čakala si? Kľúti tu na hlavou, že nie. Ale ešte tu máš jedného gratulanta. Stena je datá preč. Kľudne môžete zatlieskať ako štúdiu. Prichádza Patricia a Patrik. Paťa, chceš niečo povedať? Teraz nie? Že povie to za teba hudba. Dobre.